Teraz mi dovolte, aby som, pretože skutočne máme skôr časový, požiadala o prezentáciu, plánovanú prvú prezentáciu pani inžinierku Evu Pospíšilovú, riaditeľku spoločnosti Voice, áno, najväčšej barterovej spoločnosti v Českej a Slovenskej republike. Pani inžinierka Eva Pospíšilová bude hovoriť na tému alternatívne možnosti platieb a obchodovania v podnikateľskej praxi. Ešte mi dovolte povedať, že sme si ustavujeme si úzus, aby prezentácie boli do rozsahu maximálne 10 minút. Pani inžinierka je pripravená na časový priestor medzi 10, hovorí, že aj s rezervou maximálne 15 minútami, tak verite. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Dobre, ja ďakujem za slovo, mám pomerne zvučný hlas, takže asi nebudem potrebovať mikrofón, takže budete mať asi počuť veľmi dobre všetci. Veľmi pekne vám ďakujem za pozvanie na váš ekonomický klub a som veľmi rada, že takéto niečo ako ekonomický klub existuje. Je to fantastická vec, ktorú ste si založili, že si pomáhate navzájom. A v podstate môžem povedať, že barterová spoločnosť Voice robí niečo veľmi podobné, ako robíte vy v regióne Levice, iba že my to robíme v rámci celého Slovenska. To znamená, barterová spoločnosť združuje podnikateľov, slovenských podnikateľov, ktorí podnikajú v rámci Slovenska a ktorí si formou bartra alebo barterových kompenzačných výmenných obchodov môžu vzájomne pomáhať. Takže my robíme vlastne to isté, čo robíte vy v rámci Levíc, iba že my to robíme v rámci celého Slovenska. Tá aktivita je hlavne kvôli tomu, aby sme podporili slovenských podnikateľov, pretože sami to aj cítite na sebe, že ten tlak konkurencie a hlavne zahraničnej konkurencie a zahraničných výrobkov je nesmierne veľký. A preto robíme túto aktivitu, aby sme pomohli podnikateľom ustáť tento ťažký čas, túto ťažkú dobu a hlavne tieto veľmi silné tlaky zahraničných výrobkov a zahraničnej konkurencie. Je to vlastne v tom, že si podnikatelia medzi sebou môžu pomôcť, vzájomne si vypomáhajú a tým pádom ten tlak tej konkurencie nie je až taký drastický a dramatický ako bez tejto pomoci. Čo sa týka fungovania barterovej spoločnosti, cieľom našej spoločnosti je podporiť podnikateľov v ich podnikaní a v ich rozvoji, pomôcť im lepšie využiť kapacity a zvýšiť obrat. Zároveň zaviesť barterové obchodovanie do bežného života podnikateľov. Toto je náš hlavný cieľ a to je v zmysle toho, čo som vám povedala na úvod, vlastne kvôli čomu barterová spoločnosť funguje a prečo vlastne existuje. Naším produktom je profesionálne sprostredkovaný a realizovaný barterový obchod a spokojný klient so zvyšenou produkciou. To znamená, našim hlavným cieľom je to, aby si podnikatelia čo najlepšie mohli vyťažovať svoje obchodné, respektíve výrobné kapacity. Tu som vypísala veľmi v skratke najväčšie výhody barterovania cez barterovú spoločnosť. Tých výhod je samozrejme veľmi veľa, toto sú také najčastejšie, alebo také, o ktoré je najväčší záujem našich klientov. Keby som ich tak prečítala, naplno počas celého roka môže podnikateľ pomocou bartra vyťažovať svoje voľné kapacity, môže nájsť nových zákazníkov, môže preklenúť slabšie obdobia, kedy sa mu nedarí až tak veľmi vyťažovať svoje kapacity pomocou zákazy, ktoré sú za eurá. Ďalej môžu predať výhodne skladové zásoby, ktoré sa nehýbu, ktoré sú tam nejakým spôsobom uviaznuté. Ďalej môžu výhodne riešiť svoje investície, prípadne modernizácie a zaplatiť ich svojimi výrobkami, respektíve službami. Samozrejme, veľká výhoda bartra je náskok voči konkurencie, ktorá barter nepoužíva. Ďalej je to možnosť rýchlo a efektívne riešiť svojich dlžníkov v prípade, že firma má dlžníkov, čo si myslím, že momentálne je dosť bežný jav a dosť veľa podnikateľov to aj trápi. Ďalej získa podnikateľ, firma vstupom do barterového systému viazanú klientelu a takisto podnikateľ môže veľmi výhodne nakupovať. Toto je naozaj veľmi v skratke, veľmi len tak letmo vypichnuté veci, ktoré podnikatelia môžu pomocou bartra využívať. Princíp bartra je veľmi jednoduchý. Existuje priamy barter, ktorý predpokladám, že čas od času robí každý podnikateľ, to znamená, podnikatelia medzi sebou si niečo vzájomne vymenia, v podstate robia barter, je to výmena. Barterovanie cez barterový systém, cez barterovú spoločnosť je taký už vyšší level, je tam oveľa viac takých profesionálnejších možností bartra a spočíva to vlastne v tom, že barterová spoločnosť je prevádzkovateľom barterového spoločenstva, barterového klubu, niečo podobné ako ste vy podnikatelia v rámci regiónu Levíc. S tým, že keď podnikateľ nevie plne vyťažiť svoje kapacity zákazkami za eurá a má ešte nejaký voľný priestor na vyťaženie, tento voľný priestor a tie voľné kapacity môže ponúknuť do barterového spoločenstva na výmenu s tým, že povie alebo napíše,
čo by naspäť potreboval. To znamená, podnikateľ môže ponúknuť svoje výrobky, svoje služby, či sú to výrobky strojárske, výrobky stavebné, služby stavebné, ale môže to byť v oblasti potravy, v oblasti textilu, v oblasti akýchkoľvek služieb. A v tej hodnote zase povie, čo by potreboval späť. Späť z barterovej spoločnosti, z barterového spoločenstva si môže odobrať zase rôzne veci, prevádzkové, režijné, modernizačné, investičné, prípadne údržba tam môže byť. Môžu tam byť rôzne veci, samozrejme aj v súvislosti s marketingom, s propagáciou. To znamená, v akom objeme podnikatelia dajú do barterového spoločenstva svoje výrobky, barterový prevádzkovateľ, v tomto prípade firma Voice, mu zaeviduje, v akej hodnote tieto výrobky a služby dodal do barterového spoločenstva a spätne pre neho riešime, čo by si zobral naspäť. Znamená to asi toľko, že pokiaľ v rámci peňazí eur, ktoré sú v obehu v rámci slovenskej ekonomiky, a momentálne o ten balík peňazí, ktoré sú v obehu, je pomerne veľká bitka, pretože každý z toho balíka by pre seba a pre svoju firmu chcel získať samozrejme čo najviac a je tam dosť veľká bitka o tie peniaze v rámci konkurencie. Takže popri tom ešte existuje paralelný, taký alternatívny sekundárny trh, a to je ten trh barterový, ktorý my spravujeme, a kde popri tom eurovom biznise ešte môžete kedykoľvek v podstate odskočiť alebo zájsť si na ten barterový trh a tam tie vaše produkty ešte popri tom eurovom biznise rozhýbať, popredať, poponúkať a spätne si zobrať niečo, čo by vás potešilo, čo by vám uľahčilo život alebo čo by sa vám v rámci podnikania hodilo. Takže je to pomerne jednoduché, máme na to perfektný software, ktorý nám uľahčuje túto prácu. A samozrejme, každý podnikateľ, účastník takéhoto barterového systému alebo barterového spoločenstva má u nás profesionálneho poradcu, ktorý s týmito barterovými obchodmi mu pomáha. Takže to je veľmi jednoduché zhrnutie fungovania barterového spoločenstva. A tuto máte obrázok vlastne, v čom je problém z hľadiska ekonomiky. Tie stĺpčeky v rámci toho grafu, to sú obraty, respektíve tržby firiem, ktoré do určitého obdobia pomerne pekne stúpali, firmy expandovali, rozvíjali sa, iba že v určitom okamihu prišla zmena situácie na trhu, či už v slovenskom, európskom alebo svetovom, na to si to zoberiete, a tie obraty začali klesať. Samozrejme, tých dôvodov, prečo obraty a tržby začali klesať, je samozrejme viac. Podľa mňa, z môjho pohľadu, taká najčastejšia alebo najväčšia príčina toho poklesu je to, že vznikla medzi podnikateľmi a hlavne medzi spotrebiteľmi, zákazníkmi, môžem povedať panika, čo bude zajtra, čo bude o mesiac, o pol roka a ľudia viac odkladajú, alebo aj podnikatelia viac odkladajú peniaze, šetria, lebo tá doba je neistá a jednoducho chcú si robiť nejaké rezervy, že keď by bolo napríklad ešte horšie, aby mali z čoho žiť a z čoho fungovať. To znamená, spotrebiteľský dopyt prudko klesol tým, že vlastne je nestabilná ekonomická a do určitej miery aj politická situácia a tým pádom tie tržby, obraty v podstate klesli. A keďže ten pokles asi sa nikomu nepáči a väčšina ľudí si myslím, že má záujem skôr expandovať, ako klesať dole s obratmi, s tržbami a so svojou firmou, tak samozrejme ten prepad alebo ten pokles dá sa vyrovnať, vykrývať pomocou barterových kompenzácií. Samozrejme, barterové obchodovanie je treba sa takisto naučiť, ako ste sa učili kedysi dávno bicyklovať, alebo šoferovať auto, alebo prípadne uvariť nejaké dobré jedlo. Tak aj barterový biznis alebo barterové obchodovanie je treba spoznať a trošičku sa naučiť vlastne, ako ten barterový biznis funguje. Je to veľmi, veľmi, veľmi jednoduché. Iba stačí tú ochotu sa na to pozrieť a trošičku do toho barterového biznisu nakúpiť. Moderný barter vlastne spôsobuje alebo zapričinuje to, že podnikatelia vložením svojich výrobkov a služieb do barterového systému si vyrobia, zarobia doplnkové platidlo, to znamená barterové slovenské eurá, môžeme to nazvať. Každý podnikateľ, každá firma si týchto doplnkových barterových eur alebo barterových prostriedkov môže vyrobiť koľko chce, je to na len rozhodnutí toho podnikateľa tej firmy. A samozrejme veľký profit z barterového obchodovania je to, že podnikatelia si môžu pomáhať navzájom. To sú také tri najväčšie alebo také najzaujímavejšie profity používania barterového systému alebo barterového obchodovania. No a keďže tých prednášok a seminárov každý sme za svoj život absolvovali veľa, tak ja som tie úvodné
obrázky skrátila na úplne minimum. 3-krát som to skracovala, až nakoniec som to skrátila na prvé 4 obrázky. A mám tu konkrétny príklad klienta, ktorý využíva barterové služby. To je konkrétny podnikateľ z Trenčína, je to firma PL Autoprofi. Majiteľom je pán Peter Záň, ktorý vlastne prevádzkuje autoservis. Pri jeho začiatkoch, keď sa vyklúbal z vajíčka vlastne ako nový podnikateľ, tak pri jeho začiatkoch sme stáli my a pomáhali sme mu. A tu som vám veľmi v skratke napísala jeho príbeh, vlastne ako sme asistovali a ako sme mu pomáhali pri tých jeho krôčikoch v rámci jeho podnikania. Tuto je záber na jeho autodielňu, opravuje autá všetkých možných značiek, robí pravidelné kontroly, samozrejme akékoľvek opravy pokazených aut, samozrejme opravy po haváriách a podobne. Má momentálne veľmi slušnú klientelu z spádového územia, môžem povedať zhruba 100 km, pretože svojimi kvalitnými službami si vytvoril počas rokov veľmi dobré meno. Takže tuto vidíte tie začiatky, začínal s podnikaním v roku 2004. Keďže ale bol nový podnikateľ a jeho ekonomické výsledky boli na začiatku samozrejme nula, tak pre akékoľvek banky, leasingovky a pre všetkých bol podnikateľ nezaujímavý, pretože nevedel dokladovať svoju ekonomickú históriu, čo banka pýta vlastne od podnikateľa ako prvé. Takže s úvermi a s týmito všetkými záležitosťami na podporu toho štartu mal veľký problém. Obrátil sa na nás a pomocou bartra z barterového spoločenstva sme mu zabezpečili zdviháky, základnú opravárenskú techniku, to znamená veci, s ktorými musel vyštartovať, lebo bez tých zdvihákov a bez tej techniky by jednoducho nemohol to podnikanie naštartovať. Keď teda sme zvládli ten najhorší začiatok, tak potom si postupne cez barterový systém zabezpečil nábytok do kancelárie, tlačiareň, zváračku, basy s náradím, náhradné diely, to bol vypredať skladu z jednej firmy, právne služby, pneumatiky, polek firemných aut, osobné autosiaky by zase zabezpečil cez barter a samozrejme obrovské množstvo ďalších a ďalších vecí, ktoré pri tom štarte jednoducho boli potrebné. Kapitál na to až taký veľký nemal a samozrejme banky boli veľmi opatrné, keďže sa jednalo o nového podnikateľa. V ďalšom kroku, tu vidíte zábery vlastne na tú dielňu, to sú tie zdviháky, nárade a tam dole to je vlastne partia. Teraz už vyzerajú trošku ináč, pretože tá fotka je vtedy, keď začínali, to je zhruba tých 8 rokov dozadu. Keď som dávala tú prezentáciu, tak som sa tak trošku zasmiali, lebo už tí páni vyzerajú trošku ináč. Niektorí majú menej vlasov, niektorí majú trošku väčšie brúška, ale v podstate je to tá partia, ktorá vlastne v roku 2004 v tom podnikaní s pánom Záňom začínala. Spätne potom za toto vybavenie, ktoré sme mu pomohli zariadiť túto autodielňu, spätne zase do barterového systému, ktorým členom toho spoločenstva dodával akékoľvek opravy z aut, tým vlastne splácal túto barterovú pôžičku, ktorá mu tým pádom vlastne na začiatku vznikla. Zároveň pomocou doporučovania cez barterovú spoločnosť Bolis tento podnikateľ získal veľmi zaujímavú a veľmi pestrú a veľmi bohatú klientelu. Keďže ale stále potreboval ísť dopredu, tak vlastne začal pán Záň voziť do zahraničia jazdené autá, ktoré vo svojej dielni zreparoval, zrekonštruoval, upravil proste tak, aby boli v dobrom technickom stave a zase ich dodával klientom barterového spoločenstva zase ako na princípe barterového biznisu. No a keďže sa mu to veľmi zapáčilo a vlastne v tom barterovom systéme sa naučil robiť, tak po nejakom čase sa oženil, založil si rodinu a v súvislosti s tým sa rozhodli s manželkou, že si postavia domček. Tento barterový systém alebo barterový kredit, ktorý vlastne získal v barterovom systéme, v barterovom spoločenstve, si previedol sám na seba ako odmenu podnikateľa, ktorú bežne si podnikatelia vyplácajú, ale si ju nevyplatil v eurách, vyplatil si vo forme bartra takým spôsobom, že zase členovia tohoto spoločenstva mu určité subdodávky na tento domček pomohli urobiť zase formou bartra, to znamená formou zase bartrovej kompenzačnej výmeny. Tu som napísala, zase nie všetky, ale také niektoré vytipované veci. Išla tam strešná krytina, okná, dvere, krv, voda pri kúrenie, podlahové kúrenie, kuchynská linka, šatníková skriňa, oplotenie, zberné nádrže, zateplenie, energetický certifikát si dáva vyrobiť, záhrada, vymalovanie, tapetovanie, monitorovací systém, videovrátnik, vybavenie kúpeľní a mnohé veci
že pomerne veľké percento z celkovej hodnoty tohoto domu alebo z celkovej hodnoty tejto investície si pán Záň vyriešil vlastne pomocou barterového systému. Určite sa barterový systém alebo barterová spoločnosť výraznou mierou podielala na prosperite a podiela na prosperite tejto firmy a samozrejme pán Záň neskončil, skôr naopak nabral chuť a ide ďalej investovať. Momentálne je v prenajatých priestoroch, ale tie už mu kapacitne nestačia, pretože naozaj tá klientela sa mu naozaj veľmi zväčšila. To znamená, momentálne rieši investíciu, vlastné priestory, vlastný autoservis, v podstate kúsok na tej istej ulici, kúsok od toho miesta, kde má teraz ten prenájom. A samozrejme plánuje ďalšie projekty, ktoré takisto plánuje riešiť pomocou barterovej kompenzácie. Na záver tu je taká rekapitulácia. Za obdobie fungovania spolupráce s firmou Voice som spravil viac ako 260 obchodov. Spoluprácu som obnovoval každým rokom, takže teraz je to už 7 rok teda. Celkový obrat za toto obdobie som spravil okolo 142 000 eur. Ďakujem spoločnosti a týmu obchodníkov za spoluprácu konačnej spoločnosti pán Peter Záň. Takže moju prezentáciu som skrátila na úplné minimum, pretože pokiaľ by som naozaj vám chcela detailne porozprávať, ako barter funguje, tak by sme tu strávili možno týždeň, možno dva, takže to nie je účelom tejto prezentácie. Účelom tejto prezentácie je ukázať vám, že existuje ešte iný svet okolo sveta eur, v ktorom sa dá robiť biznis, v ktorom sa dá podnikať. Máme vyškolených profesionálnych obchodníkov na barter, ktorí každému podnikateľovi, či je to malá firmička, či je to drobný živnostník, alebo to môže byť akákoľvek akciová spoločnosť, vieme prísť, vieme sa na tú firmu pozrieť, spolu vlastne s majiteľom alebo s vedením firmy a môžeme nájsť veľmi veľa možností, ako každej jednej firmy vlastne pomôcť s použitím barterových kompenzačných obchodov. Na záver len toľko, aby ste vedeli, barterový biznis a barterové obchodovanie v takom ponímaní, ako robíme my, funguje v rámci Európy zhruba 80-90 rokov. Takže nie je to teraz žiadna novinka, nejaký experiment alebo nejaký nový vynález. Je to vec, ktorá funguje v tomto ponímaní 100 rokov. Barter ako taký funguje 1000 ročia, to asi viete. Ja osobne sa barteru venujem 17 rokov spolu s mojím manželom ako spoločníkom, spolumajiteľom firmy Voice. Mám veľmi dobre vyškolených, schopných, šikovných ľudí, takže len otázka záujmu, kto je ochotný sa na to pozrieť, kto má záujem si vylepšiť svoje podnikanie. Veľmi radi každému pomôžeme, poradíme a nájdeme možnosti, ako by vám tento biznis mohol zveladiť vaše podnikanie. Ja vám veľmi pekne ďakujem za prezentáciu. Nestopovala som si čas, ale dúfam, že som to zvládla v požadovanom limite. Mám tu propagačné materiály, každému by som dala. Máte tam kontakty na mňa, kontakty na firmu, taký krátky prehľad vlastne barterového obchodovania, ako to celé funguje. Budem veľmi rada, ak sa na to pozriete a ak túto formu biznisu účelne a úspešne využijete. Ešte raz vám ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že sa s vami ešte niekedy stretnem pri konkrétnych obchodoch, ktoré by som vám pomohla zabezpečiť.